It's Snoop Dogg. Ty se projevil dokonce v německým a anglickým talentu, tak jaký to bylo? No, německý talent byl, musím povedať, že jedným slovom úžasný. Tam jsem byl v roku 2011 a teda se mi podarilo dostat až do samotného finále. A do také teda top 10, bylo tam viac ako 40 tisíc účinkujúcich. A čiže pre mňa to bola naozaj veľká podsta, pretože som tam reprezentoval tanec, čiže s tanečníkom sa tam nikto neprebojoval, čiže ja jediný teda, a tak sa teším z toho, no. V britskom talente som bol minulého roku a tam sa dostal asi do divadla pred porotu, kde Simon Cowell, a dostal som 4 Big Yes, podarilo sa mi postaviť aj 2500 divákov a zatancoval som tam tiež túto show, ale teda bez ortézy, tedy som ešte nebol zranený. A teda sa mi to veľmi páčilo, všetko bolo super, ale potom mi oznámili po nejakom mesiaci, že teda vybrali druhého, aj napriek tomu, že ako som bol hodnotený, že aj tých divákov, ako som dostal do varu, ale tak šťastie nebolo tentokrát na mojej strane, ale idem touto cestou a vyskúšam teda aj teraz tento československý a uvidíme, čo to prinesie. Jsi takovej kočovník talentových soutěží, co ti to dává, proč se tam vůbec hlásíš? Protože pro mě jako tanečníka je to velmi dobrá cesta, jako jít, jako napredovat, protože je to pro mě inspirativní a strašně mě baví, když se zadarí v také show, potom tvořit ty choreografie, čiže to je vlastně také moje srdcovka. Já se už víc jako 12 rokov živím tancovaním, takže je to taká cesta moja. Chcem se stát tanečnou legendou. Jaký je život tanečníka? Raz ťažký, raz ľahký. Podľa toho, ako si to človek v živote zariadí. Ja som mal začiatky naozaj ťažké. Ja som začínal v roku 2000 vo Viedni na ulici, na takom jednom veľkom námestí. A vlastne 10 rokov som chodil do Viedne, teda ako pouličný tanečník. A potom sa to teda postupne vyvíjalo. Dali sme sa dohromady s tanečnou skupinou Old School Brothers. A potom sme vlastne sa začali ponúkať na rôzne firmné akcie a tak. Čiže bola to taká dlhá cesta, nebolo to, že hop a že zarábame veľké peniaze, čiže museli sme si tiež svoje vybojovať a nikdy sme nemali tanečných lektorov, čiže všetko, čo vieme, sa učíme sami, hudbu si robíme sami a kostýmy nám šijú krajčíri. I just wanna make you sweat.